Toto sú Spokojňáci, podcast, v ktorom vás učíme vytvárať zákaznícke zážitky, ktoré zvyšujú retenciu, tržby a spokojnosť. Premente bežných zákazníkov na lojálnych spokojňákov. Poďme na to. Dobrý deň, vítajte v ďalšej epizóde nášho podcastu Spokojňáci, ktorý je prvý československý podcast na tému Customer Success. Moje meno je Michaela Carpenter a dnes tu s nami máme Angelu, ktorá je Customer Success System Manager v medzinárodnej spoločnosti. Vítaj, Angela. Ahojte, ďakujem, že si ma pozvala. Ďakujem veľmi pekne aj ja za to, že si prijala moje pozvanie. A my máme dneska pripravenú veľmi zaujímavú tému, ktorej sa dosť ľudia boja, lebo sa budeme baviť o dátach a o číslach. Keď sme sa rozprávali, ty si spomenula, že vo vašej firme ste začali Customer Success riešiť už v roku 2017, keď táto terminológia nebola na Slovensku až taká známa. Vieš nám povedať, ako to celé vôbec začalo? Áno, jasné, však ja pracujem pre medzinárodnú firmu, čiže ten prvý Customer Success vznikol tu na Slovensku, ale v našej hlavnej kancelárii tedy to bolo v Barcelone. Čiže čo sa stalo je, tedy sme boli ešte startup a mali sme dlhú dobu jeden produkt. Ale potom sa pridalo ďalší produkt. Čiže už sme mali druhý produkt a tedy sa pustila veľký sales campaign, keď proste sales team išiel a kontaktoval každý jeden zákazník, ktorý sme mali, a aby mohli ten produkt, ten druhý nový produkt proste predať. Lenže keď začali tie zákazníci volať, zistili, že veľmi veľa nepoznali, kto sme, nespomínali si, nepamätali si, že mali kontrakt s nami, alebo mali nejaký technický problém. Čiže sales team nemohol upsellovať, lebo tie zákazníci buď mali problémy a chceli tie problémy riešiť, alebo chceli zrušiť kontrakt, s nami. Čiže ten prvý nápad, že pustíme Customer Success stratégiu, bol meraný s tým, že proste chceme, aby tie zákazníci vedeli, že majú kontrakt s nami a zároveň dostali hodnotu z aplikáciu, ktorú sme poskytovali, aby potom jasné, že ak na náhodu dostali hodnotu a boli pripravení a už mohli dostať ďalšiu hodnotu, keď potom chceli predať druhý produkt, tak potom už boli pripravení a boli spokojní a mohli sme ľahšie predávať aj ten druhý produkt. A druhý dôvod, prečo vznikol Customer Success na začiatku, bol tiež, že keď sme sa pozerali na data, sme zistili, že obrovské množstvo tých zákazníkov, ktorí chceli zrušiť kontrakt, boli proste tie najmenší. Tie najväčší zákazníci, tie už mali niekto, ktorí sa starali na nich, mali častejšie kontakty a tam ten problém nebol. Ale tie najmenší zákazníci, tak tie boli tie, ktorí proste zrušili kontrakt častejšie. A sme chceli to riešiť. Čiže prvý Customer Success team sa zameral na to, aby volali, kontaktovali a proste pomáhali tie najmenší zákazníci dostať hodnotu tiež z tool, ktorý kúpili. A zároveň, aby sme znížili churn a aby potom sme mohli viac upsellovať. Rozumiem. A vlastne na základe týchto problémov ste vy rok na to vytvorili prvé skóre zdravia zákazníka, takzvané Health Score. Asi všetci teraz už rozumieme, že prečo ste ho vytvorili, ale môžeš troška priblížiť, že aké dáta ste do ňoho zahrnuli, alebo na čo ste sa možno zamerali, čo ste u tých zákazníkov sledovali? No, na začiatku, ako som povedala, sme boli proste úplne zlepí. Čiže
nemali sme ani metriky, nemali sme Mhm. nič tam ako niečo ako health score, hej. Čiže na začiatku sme používali proste, čo sme mali. Aby sme mohli začať niečo sledovať, tak sme začali používať tie dáta, ktoré proste už sme mali Mhm. k dispozícii. A tedy už odtedy bolo touchpointy, čiže že ako často sme zákazníci volali. A zároveň, keď sme volali, ako spokojní alebo ako nahnevaní boli, Mhm. alebo aj typ volania alebo typ stretnutia. Bol to tréning, bol to face-to-face, bol to čisto catch-up. Mhm. A zároveň sme sledovali prvý pokus tikety, čiže ako často tie zákazníci písali nám nejaký Mhm. support ticket. A neskôr pribudol aj usage, ale tedy ešte bol taký, ako keby som povedala, taký basic usage, kde sme sa len pozerali, že ako často Mhm. zákazníci nastevovali stránku, nastevovali aplikáciu. Ale zaujímavé je, že keď sme začali sa pozerať na usage, tedy bol prvý čas, keď sme zistili, že nemôžeme používať napríklad jeden metrik alebo jeden health score pre každý to isté. Mhm. Lebo keď sme sa pozerali na usage, čiže ako často alebo aký veľký pomer návštevy sme mali, jasné, že ak máme zákazník, ktorý je v enterprise, čiže má strašne veľa užívateľov, ktorí používajú tú aplikáciu, tam máme úplne iné čísla, ako Mhm. malý zákazník, ktorý má 5 užívateľov. Hej? Takže tedy, keď máme enterprise zákazník, ktorý má 10 000 používateľov a máme tam 5 návštevy stránok, tak tam je problém, ale keď Mhm. máme menší zákazník a má 5 užívateľov, máme 5 návštevy stránok, tak už to je lepšie. Čiže tedy sme začali aj segmentovať Mhm. tie dáta, aby sme mali ten realistickejší výhľad na Jasné. ako dobre alebo ako slejdeme. To určite dáva zmysel. Ono sa hovorí, že alebo kedysi sa hovorilo, že jedna taká univerzálna metrika, ktorá bola taká milovaná a nenávidená v Customer Successe, bolo Net Promoter Score a všetci tu teda sledovali, že aká je pravdepodobnosť, že zákazník odporúči firmu alebo službu svojim kamarátom známym a všetci sa podľa toho riadili, že to bolo zahrnuté v Health Score. Sledujete to aj vy, alebo mali ste tiež NPS zahrnuté v Health Score? Um, keď si teraz spomínala, že normálne otázku je, či by sme rozprávali o aplikáciu kamarátom alebo v rodine, tak zmejem sa, lebo sme raz dostali feedback od zákazníkov a oni nám povedali, že musíte pochopiť, že ja normálne neidem po kamarátov a rozprávam o vašej aplikácie, hej. Takže potom sme zmenili, že typ otázku a už sa nepýtame na kamarátov alebo rodiny, tak sa pýtame na peers alebo v business, hej. Ale len taká smiešná príbeh, čo som mala. A čo sa týka NPS, na začiatku vyskúšali sme chceli sme používať NPS ako metriku a na začiatku sme používali maily. Mhm. Lenže keď sme poslali NPS cez maily, výsledky boli slabé, čiže mali sme málo odpovedí. Málo kedy sa stalo, že zákazníci vôbec otvárali mail a keď ich otvárali, tak nie všetci, alebo proste minimum odpovedali na ten NPS. Takže čo to znamenalo pre nás, je, že tedy ten NPS nedávalo nám dostatočný pohľad na zákazníkov, lebo bol veľmi malo tie odpovede. Čiže potom, čo sa stalo, je, že v roku 2020 sme pustili našu prvú in-app NPS, to znamená, Mhm. že už to nepozlali sme to cez mail, proste sme to poskytli ako pop-up v Mhm, v aplikácie. produkte. Mhm. Áno. A tedy fungovalo veľmi dobre, lebo ten NPS stretol tie zákazníci, kde boli aktívni. Čiže Mhm. je to
ako by som povedala, je to ľahšie ignorovať mail, ako ignorovať Určite. pop-up, ktorý ti príde v aplikácii, keď si už tam. Čiže reakcie boli oveľa vyššie. A keďže už sme mali väčší počet odpovede, tak potom sme pridali NPS ako metriku tiež do health scoreu. A zároveň sme to používali ako jeden z tých najsilnejší a najdôležitejší metriku, keď sme chceli sa pozerať na riziko, alebo pre tie retention team, alebo customer success team, kde sa chceli zamerať na niektorí zákazníci, ktorí boli v rizike. Alebo sales team, keď chcel už predať, tak sa začali už pozerať, keďže som predtým povedala, že sme boli slepí, no teraz sme mali health score a sme mali aj NPS, čiže už mali kde sa fokusovať, kde sa zamerať. Čiže neišli tak random. A tedy bol tiež ten prvý sme pojili spolu tie metriky, ktoré sme sledovali interne a zároveň aj priamo feedback so zákazníkmi. Aha, super, no ono to znie, že vy ste vlastne predbehli väčšinu tých firiem, že ste mali to health score, keď ešte ľudia ani nevedeli, čo je health score, lebo naozaj je to téma, ktorá sa začala tak na LinkedIne a všade rieši v 2024, 2025 tento rok a vy ste to mali naozaj už veľmi skoro. My keď sme sa o tejto téme rozprávali offline, tak ty si mi ešte spomínala, že vlastne počas covidu ste robili taký veľký interný audit všetkých zákazníckych dát a celkovo nejakých metrík. Ako ste k tomu pristúpili, čo ste možno zistili a vlastne čo z toho celého vzniklo? No, a ako myslím pre každý jeden človek na svete, COVID bol taký čas reflexiu. My, keďže poskytujeme služby pre hotelierstvo a reštaurácia, tak mali sme taký veľký freeze, keď proste zákazníci nemohli pracovať. Čiže čo sme robili tedy, je, že sme si sadli a konečne sme mali fakt čas ísť do hlboka, do tých procesí a metriky a všetko, čo sme mali a sme proste reevaluovali všetko, aby sme potvrdili, že sú tie metriky ešte užitočné, tie procesy, ktoré máme, mohli by sme ich vylepšiť, aký cieľ máme po covidom, ako môžeme ich opraviť, aby sme ten cieľ dočiahli. Čiže tedy vznikli tie projekty a tie nové metriky a data, ktoré stále používame a stále pracujeme na nich teraz. Čiže napríklad bol začiatok veľký revamp health scoreu. Začali sme sa pozerať tiež na sticky features, čiže najprv sme sa pozerali na každý jeden feature, ktorý sme poskytovali v appke, ale tedy sme začali rozmýšľať, že ktorý features v appke sú tie nice to have, čiže sú tie sú krásne, sú dobré, ale nie sú tak ako keby nechcem povedať užitočné, ale nutné, hej? A ktorí sú tie features, ktorí robia, že zákazníci sa stále vracajú do aplikácie. Tie sú tie sticky features. Alebo inak povedané, hej, keby tie sticky features prestali fungovať dneska, tak by sme dostali strašne veľa volanie a strašne veľa mailí, že prečo to nefunguje. Že ich potrebujem. To sú tie sticky features. Takže sme začali ich identifikovať, a aby sme potom ich mohli sledovať ako metrika na adoption. Čiže ako silno tie zákazníci sú nalepení na našu aplikáciu. A zároveň sme začali aj urobiť mapu, že čo je customer journey pre nás, že keď začneme s onboarding alebo zo sales, ako to vyzerá, ako to malo vyzerať, keď ideme cez onboarding a potom adoption, retention, return of investment a advocacy a čo to znamenalo pre nás, aby potom sme to mohli lepšie sledovať, lebo každý jeden cycle na customer journey má tie svoje metriky a tiež má tie svoje góly, na ktoré by sme mali zamierať. Čiže napríklad, keď si v onboarding a si zákazník,
tak chceš, aby všetko boli konfigurované do konca, aby všetko fungovalo, aby si začalo pochopiť, ako tú aplikáciu funguje. Čiže na to sme sa tiež zamerali. Mhm. A hej, toto bolo hlavne, hej. A keď sa spätne pozrieš na to, že takto to vyzeralo pred tým COVID auditom, potom prebehol ten COVID audit a teraz, ako to vyzerá u vás teraz? No, teraz medzi 2024 a 2025 sme robili veľký revamp z tých metriky, ktorý sme používali. A zároveň sme si zakladali aj otázku, že všetko, čo máme, tie metriky, ktoré sledujeme, tie procesy, ktoré máme, robíme to, sledujeme ich kvôli tomu, že bolo to stále tak a to robíme ako rutina, alebo kvôli tomu, že stále majú smysel. Mhm. Čiže sme dali toto dokopy a zároveň sme analyzovali ešte raz, ktorí sú momentálne tie best practices, na čo sa týka sledovania metriky a customer success best practices a tak ďalej. Sme všetko dali dokopy. A napríklad sme robili veľký revamp na health score. Čiže napríklad kedysi sme mali fixný čísly ako benchmark, čiže keď sme sa pozerali na usage, sme robili average, vieme, že enterprise segment má taký average, takže chceme takú číslo. Lenže situácia sa stále zmení. Čiže čo sme robili, je, že sme zrušili fixný čísiel a sme pridali pomery alebo benchmarky podľa segmentu. Čiže keď teraz ten health score, on sa samo opravuje s tým, že situácia je iná, máme iný average, čiže benchmark je už iný. Čiže sa flexibilne sám o sebe stará. A potom, na čo sa týka usage, sme išli z frekvencie, čiže ako často niekto navštíví stránku. A sme išli na depth of adoption, čiže sledujeme tiež, ako často zákazníci sa vracajú do aplikácie a ako dlho zostanú v aplikácii, keď sa vracajú. Lebo sme zistili, že hej, možno mali sme zákazník, ktorý prišiel raz za 3 mesiace a na ten deň proste prišiel celú aplikáciu, hej, a mal strašne veľké číslo, na čo sa týka návštevy straniek, hej. Ale s tým, že prišiel každý 3 mesiace, tak to nebol dobrý, to nevyzeralo dobre, že to, dobrý usage, nevyzerá to tak, hej. Očakávali by sme, že sa vráca, neviem, každý druhý deň, každý tretí a tam navštíví pár stránok, robí tie svoje veci, ostane v aplikácii 20 minút. Čiže keď sme potom pridali aj return a dĺžku, tak potom sme mali oveľa presnejší a oveľa lepší výhľad na usage. Potom sme pridali nové metriky, čiže teraz sledujeme tikety, sme sledovali aj predtým, ale teraz tiež pozeráme, že koľko z tých tiketov je problematický, čiže napríklad niekto vyhlásil bug, alebo niečo nefunguje, alebo sa sťažuje. Pridali sme viacero survey, dotazníky ako NPS. Máme tiež dotazníky na customer service, keď niekto vytvára ticket, alebo tiež keď skončí onboarding, tak sa pýtame, že ako išlo onboarding, takže všetko ide dokopy do health scoreu. Tiež pozeráme, že ako často robíme upsely pre nejakú firmu a či oni majú dotiahnutý customer goals. Čiže keď sa rozprávajú s Customer Success Management alebo Implementation Specialist, súhlasia na nejaký goal, ktorý sú dotiahnuť z aplikáciu, používaným aplikáciu a či to majú, že áno, sme vylepšili neviem, toto x%, tak to tiež nám ide do health scoreu, lebo je to dobrý výhľad na to, či dostanú value, či dostanú hodnotu z tých aplikácií. A na čo sa týka NPS, tiež dostal veľký revamp s tým, že keď sme sa pozerali na to a keď sme rozmýšľali na to, sme zistili, že NPS je to dôležitý, ale má tiež veľký
veľa limity. S tým, že napríklad je to, čo sa vraví, že lagging metric. To Mhm. znamená, že NPS sa normálne poskytuje buď raz za rok, alebo raz za 6 mesiacov. Čiže môže byť, že 4 mesiaci dozadu zákazník mi povedal, že je super spokojný, má NPS 9 za 10 alebo 10 za 10, ale dneska to už nemusí byť tak. To, že bol spokojný 4 mesiaci dozadu, neznamená, že je spokojný teraz, alebo že Presne není tak. problém. A zároveň má riziko byť momentálny sentiment, čiže napríklad máme z druhej strany veľmi spokojný zákazník, ale v ten deň aplikácia nefunguje, nedá sa mu rozklikať na niečo a príde NPS, tak čo sa stane, je, že normálne zákazník dáva veľmi zlý NPS, lebo je nahnevaný, lebo niečo nefunguje, Mhm. ale zároveň ten zákazník bol normálne, že v average, spokojný. A zároveň ďalší riziko, čo sme zistili, je, že je to pravda, že my poskytujeme NPS pre každý jeden užívateľ, ktorý je v aplikácii, ale nie každý nám odpovie. Čiže stále, aj napriek tomu, že oproti mail máme oveľa väčší počet odpovede, Mhm. a stále je to nereprezentatívna vzorka s tým, že možno áno, pre ten account, pre ten účet máme 10 zákazníkov, ktorí nám dali veľmi dobrý NPS, ale v tej účte máme 30 zákazníkov, Mhm. a možno tie 20, ktorí neodpovedali na NPS, možno tie sú nespokojní. Čiže čo sme robili, je, že sme znížili ako dôležitý a aký impact ten Mhm. NPS mal na health score. A sme začali pozerať na NPS nie ako metriku samostatnú, ale v kontexte. Mhm. Vždy. Lebo keď pozeráme na NPS v kontexte, tak nám môže veľmi veľa pomôcť dostať taký väčší obrázok. Mhm. Ale pozerať na to tak unikátne a tak samostatné, je to dosť rizikové. Ja som veľmi rada, že som ťa zavolala, lebo to, čo ty mi hovoríš, mne tu príde, že vy ste taký ukážkový príklad ako z učebnice, ako v softverovej firme majú vyzerať nastavené tie dáta a metriky, takže určite naši posluchači sa môžu inšpirovať. A tým, že vy naozaj ste v tejto téme už niekoľko rokov, máte to do hĺbky také celé porozumené, čo by si ty odporúčila niekomu, kto je buď to v technologickom startupe, alebo aj keď je to existujúca firma, ale nesleduje tie dáta tak, ako má. Kde by mali tí ľudia začať? Na čo sa majú zamerať, pozrieť? No, ja by som povedala, že často sa stane, že predtým, ako ľudia začínajú pozerať na dáta, tak začínajú hľadať nástroje. Že ktorý Mhm. tool alebo ktorý nástroj môžem používať, aby som toto dočal. Ale perfektný nástroj, perfektný tool neexistuje. Čiže ak čakáme na ten najperfektnejší stroj, tak budeme čakať moc dlho. A zároveň aj tie metriky nie sú perfektné. Nikdy. Mhm. Čiže ja by som odporúčala začať z tých dáty a tie nástroje, ktoré už máme, Mhm. začínať a až potom pozerať sa, že možno by sme mohli túto metriku vylepšiť alebo nástroja nefunguje, tak Mhm. môžeme sa pozerať inde. A zároveň začať s otázkami. Čiže metriky by mali prísť až potom. Mhm. Nemali by sme si povedať, že používam NPS, lebo viem, že všetci používajú NPS, takže aj ja budem používať NPS. Z druhej, naopak, ja by som odporúčala začínať, že otázkami, že napríklad ako pre nás ako firma alebo pre mňa ako podnikateľ, ako to vyzerá ten úspech zákazníka. A zároveň pre mňa ako firma, ako to vyzerajú tie signály problémov. A až Mhm. potom, keď to máme jasné, tak potom môžeme vybrať tie najlepšie metriky, aby sme tieto veci sledovali. Čiže napríklad, keď ja som e-shop, pre mňa signál problémov mohlo by byť, že ľudia často zatvárajú stránku bez aby skončili objednávku. Hej? Mhm. A keď som SaaS,
tak pre mňa signály problémov môže byť, že mám veľký churn, čiže ľudia nechcú podpísať ďalší kontrakt a nechcú spolupracovať so mňou ďalej. Čiže fakt identifikovať tie signály problémov a identifikovať, čo to znamená pre nás úspech zákazníkov a až potom rozmýšľať na to, že aké metriky by som mohol sledovať. A ďalšia veľká vec je, že ak na náhodu nemáme stratégiu, ak chceme pustiť novú stratégiu, napríklad môže byť Customer Success, ale hociakú stratégiu, musíme byť 100% istí, že celý tím ide do toho, že celý tím je pripojený. Celá firma. Že to musí byť firemný asset. Lebo inak, čo sa stane, čo som videla už, že napríklad Customer Success sa snaží a možno aj produkt, aj support, ale potom sales ide po kvotách a finance tlačí na čísla. To znamená, že máme konflikt priorit a neťaháme do toho spolu, do cieľu. Čiže tá stratégia nikdy nebude fungovať. Čiže je to veľmi, veľmi dôležité, aby to bola taká spoločná firemná mentalita. A myslím si, že podľa čo som videla, je to, aby sa to stalo, je to veľmi dôležité, aby všetko začalo od leadershipu. Najprv musí leadership veriť do stratégiu, musí tú stratégiu o tom stále rozprávať, lebo inak tie zamestnanci a tie ostatní departments tak to vnímajú ako, máme tu ďalšiu iniciatívu mesiaca, za chvíľu ide preč, tak není to naša stratégia. Jasne. Takže veľmi dôležité, aby to prišlo zohra dole. Lebo inak ten mindset sa nezrozšíri. A ak niekto chce začať ako prakticky prvý krok, tak ako som povedala, by som povedala, že začínať s čím, čo už máme. A druhý krok, keď už máme tie metriky a tak ďalej, podľa mňa veľmi pomôže, keď máme ten customer journey mapovaný. Čiže keď už vieme, že toto je náš onboarding a toto je náš adoption, lebo tedy už môžeme aj zistiť, kde sme zlepí. Čiže kde nevidíme, kde sme v customer journey a kde nevidíme, či zákazník je spokojný a dostane hodnotu. Je to v onboardingu, je to v adoption, kde to je. Takže to tiež namapovať ten customer journey. To sú určite všetko veľmi dobré rady a ja teda dúfam, že niekto, kto sa chce zlepšiť v nejakom sledovaní dát alebo vôbec vidieť do správania zákazníkov, že sa inšpiruje. Je niečo, Angela, na čo sme zabudli, čo by si možno ešte chcela spomenúť alebo odkázať našim poslucháčom? Áno, určite. Ja si myslím, že keď rozmýšľam na to, ako sme my začali, že tedy proste skoro nikto nevedel o Customer Success. Mali sme málo zdrojov, community málo alebo vôbec. A keď na náhodu sme mali otázky alebo nevedeli sme presne, že ako začínať, tak nemali sme veľa ľudí, ktorí sme sa mohli opýtať. Ale teraz, myslím, žijeme v období obrovskej príležitosti. S tým, že napríklad máme AI. Máme AI nástroje a tam tie odpovede sú dostupné okamžite a v hociaký jazyku. Čiže aj v slovenčine, ak treba, alebo v češtine. Stačí otvárať ten náš obľúbený, ktorý je ChatGPT alebo Perplexity a začína sa opýtať, že ako nastaviť metriky pre moju situáciu, ako merať hodnotu, ako začať s Customer Success. Tak to podľa mňa to už je veľký pomoc. A teraz ako systém manager musím to povedať, tie stroje používať bezpečné, žiadny maily a priezvisky a mena zákazníkov a určite žiadne kreditné karty, tam anonymizovať tie dáta, ale sú veľmi silné nástroje presne na tieto veci, takže určite ich používať.
A ďalšia vec, ktorá by som chcela spomínať, je, že máme veľký mýtus, myslím, v Customer Success alebo všade, že Customer Success patrí len SaaS firmám. Ale pravda je, že keď sa pozeráme do oboka, je, že nie je to len stratégia, je to mindset. A v jadre to ide o to, aby zákazník dostal reálnu hodnotu, aby sme mali kvalitu nad kvantitu a aby predali sme veci, ktoré dávajú zmysel, čiže partnerstva, nejdeme teraz mať hociaký partner, ale partner, ktorý dáva zmysel, zákazník, ktorý dáva zmysel, aby aj on dostal hodnotu z tých produktov, ktorý my poskytujeme. Čiže podľa mňa Customer Success prirodzene patrí alebo sedí vo firmy alebo podnikateľi, ktorí veria v dlhodobé vzťahy, kvalitu nad kvantitu a hodnotu pre zákazníka. Ja si myslím, že také hodnoty sú aj inde ako SaaS. Čiže pre také firmy, ktorí majú také hodnoty, Customer Success podľa mňa ide ako maslo na chleb a ešte s cibulou. Ja v tomto s tebou úplne súhlasím a ešte raz sa budem opakovať, ja som veľmi rada, že si dnes si našla na nás čas a že si prišla, lebo nájsť naozaj niekoho, kto vie aj na Slovensku zazdieľať takto dlhoročné skúsenosti a mať tak hĺbkovú znalosť tejto problematiky je pre mňa veľmi vzácne. Takže ďakujem veľmi pekne, Angela. A pre našich poslucháčov, ak sa vám páčila táto epizóda a naozaj vás zaujíma téma Customer Success alebo vylepšenia nejakých popredajných procesov, to, ako si udržať lojalitu zákazníkov, zlepšiť ich spokojnosť a zvýšiť tržby, tak nám nezabudnite dať subscribe a sledujte, kedy vidíme ďalšia epizóda. Ďakujem vám veľmi pekne a ďakujem, Angela. Ďakujem tiež. Majte sa.